História mlynu siahá až do 16. storočia. V mlyne pôsobili najmä dve mlynárske rodiny, rodina Brunovská a neskôr rodina Škodáčkov. Posledná veľká prestavba prebehla v roku 1943, kedy jednopodlažný mlyn prestavali na trojpodlažný poháňaný Franciscovou vodnou turbínou. Tá zabezpečovala výrobu elektrickej energie, ktorá poháňala všetky stroje potrebné na čistenie, dopravu a následné samotné mletie obilia, z ktorého sa vysievala múka. V roku 1960 bol mlyn znárodnený a jeho správu prevzal štátny podnik. V tom čase sa múka prestala mlieť. Zariadenie chátralo a neskôr po vrátení objektu naspäť do rúk pôvodného majiteľa bolo obnovenie mletia múky príliš nákladné a v daných podmienkach nereálne. Pavol Škodáček, najmladší syn mlynára, tu pokračoval už len šrotovaní obilia na hospodárske účely. Volám sa Slavomír Bučák, som miestny dobrovoľník, ktorý vlastne spolupracuje na obnove tohto mlyna. Celý príbeh sa začal písať v roku 2011, kedy sme sa s miestnym vtedy majiteľom mlyna Petrom Pivákom stretli a rozmýšľali, čo ďalej. On mal mlyn, ja som sa venoval histórii Čáčova a obce Senica. Postupne po malých krôčkoch a na dobrovoľníckej bázi za pomoci občanov a kamarádov, ktorí pomáhali pri upratovaní, pri sprístupnení celého tohoto mlyna, ktorého tu vidíme, tak sa podarilo po 12 rokoch toto dielo. Bohužiaľ, teda po niekoľkých rokoch, respektíve minulý rok, sa stala tragická vec, že zomrel. Peter Pivák mal veľké srdce a za tých 12 rokov, ktorými sme spolupracovali, sa naozaj odviedlo veľa práce a jeho vlastne prínos pre tento mlyn bol obrovský. My v tomto mlyne vlastne, ale v tej činnosti budeme sa snažiť pokračovať aj na jeho pamiatku, aj vlastne túto myšlienku zachovať. Na mlyne to vyzeralo vtedy tak, že tam prišiel voz plný obilia, v mechoch to chlapi nanosili na túto váhu, kde sa to odvážilo, mlynár si zapísal údaje o váhe, buď teda mu hneď vydal múku za samozrejme patričnú odmenu, alebo trval na tom, že chce zomlieť svoje vlastné obilie a to obilie teda ďalej pokračovalo do násypníka. Výťahy to vyniesli hore na tretie poschodie. Obilie pokračovalo z násypníka cez výťah do tohto prvého stroja. Ten zabezpečoval to, aby obilie sa vyčistilo alebo roztriedilo od kameňov, od železných častí alebo od rôznej buriny. Ďalej pokračovalo cez ďalšie výťahy a cez klapky rôzne do tohto stroja, ktorý sa volá vysievač. Tu sú tieto jednotlivé panely, to sú sitá, rôzne hrúbky. Čiže nestačilo len obilie, aby bolo čisté, ale sa aj potom triedilo, čiže celé zrno, lámané zrno a teda väčšie, malé, kvalita sa potom tým pádem triedila toho obilia na prvú triedu, druhú triedu. Toto nie sú steny, ale sú to teda uzavreté zásobníky, ktoré boli plné obilia. Čiže hlavná sezóna kosenia obilia samozrejme v lete, obilie sa muselo uskladniť a celú zimu sa mohlo mleť a teda zásobovať aj múkou. Obilie, keď bolo vyčistené, vytriedené a teda nachystané na zomletie, tak išlo práve do týchto mlecích stolíc, kde už mlynár potom nastavil, aká múka sa melie, aký typ múky a už teda sa sypala do vriec čistá múka. Náš región je bohatý na mlyny, alebo historicky bol bohatý na mlyny. Ľudia tu z okolia mali polia, kde dopestovávali pšenicu, ktorú po teda žatve vozili do jednotlivých mlynov. Vrátane tohto. Tých mlynov v histórii Senice, keďže Senica sa skladá v súčasnosti
z bývalých obcí Kunov, Čáčov, Sotina a teda Senica, tých mlynov bolo až 13. Čiže tu konkrétne v bývalej obci Čáčov boli 4. Všetky boli hnané teda vodou. V tej dobe teda inú možnosť ani nemali. Rozlišovali sa možno tým, že niekto mal to mlynárske koleso, klasické drevené, veľké, alebo teda tá modernejšia technológia turbíny, ako bola tady. My tieto mlyny sme aj mapovali v spolupráci so Záhorským múzeom v Skalici. Zachoval sa teda v tomto pôvodnom znení iba tento jeden. Mlyny, ak chceli fungovať, potrebovali vodu. A tie možnosti boli obmedzené tým, aké potoky tu tiekli. Ten potok bol relatívne malý. Čiže ak na tom jednom toku boli 3 mlyny, čo je bežná vec, tak museli spolupracovať. Ak teda prišlo ku mletiu, najprv sa musel dohodnúť ten prvý mlynár s tým nasledujúcim, že púšťa stavidlo a teda začína mleť, aby ten druhý mlynár zastavil stavidlo a tú vodu zachytil. Čiže keď chceli mleť, musel najprv teda prvý, potom išiel druhý, následne tretí. Takýmto spôsobom museli spolupracovať. A ak tieto pravidlá napríklad by niekto porušil, tak mali vlastné zákony, vlastného richtára, ktorý potom súdil tieto priestupky a takzvané boli združení do toho mlynárskeho cechu, ktorý toto všetko riešil. Bolo to centrum, kde sa ľudia mohli stretávať, alebo keď prišiel niekto cudzí do dediny, tak prvé, kde sa zastavil, bolo na mlyne. A teda mohol podebatiť s tým mlynárom, zistiť miestne pomery. A čiže boli to takí ľudia, ktorí boli v prvom rade veľmi vzdelaní vo rôznych odboroch a takisto aj museli mať tie prvé informácie. Skrátka, boli to čestní členovia obcí, boli vážení ľudia. V súčasnosti tento mlyn ako keby pokračoval v tej časti stretávania sa. Múka sa tu už mleť nebude, strojové zariadenie tu síce je, ale slúži už len teda na tú ukážku, ako kedy si sa mlelo. A pri tých príležitostiach ukážok sa tu ľudia stretávajú, rozprávajú sa, hľadajú tu svoje vlastné korene, majú tu možnosť vlastne sa stretnúť a porozprávať.